Idem povedať niečo o mojich dvoch obľúbených produktoch. Jedni sú tieto bieliace pasky na zuby a tento fialový korektor. A druhým mojím obľúbeným je tento fialový korektor. Máte tam 14 pasikov, čiže na 14 použití aj na horný rad zubov a aj na spodný rad zubov. Teda neobsahujú peroxid, čo znamená, že to neničí vašu zubnú sklovinu. Je to šetrné k zubom. Viete si to aplikovať z pohodlia domova, aplikujete si to predtým, necháte si to pol hodinu účinkovať, dáte si to dole, potom si to normálne zmiete kefkou a ešte si teda na tú kefku dáte tento fialový korektor. Takto to teda robím ja. A teda tento fialový korektor nie je, že vám vybielite zuby, ale urobí to ten efekt belších zubov. Keďže vlastne je to fialová a keď sa zmieša fialová so žltou, vytvorí sa nám biela. A taký istý účinok to má vlastne na zuby. Keď si predstavíme, že blondíny si dávajú fialový šampón, aby stiahli tú žltú zo svojich vlasov, tak to isté robí aj tento korektor, ale teda so zubami. Viacej pásiky, ja keď používam, teraz ich nepoužívam, pretože mám ešte attachmenty na zuboch a ešte používam teda ten strojček, ale hneď ako mi dajú dole tie attachmenty, tak si ich bielim, akože ja mám biele tie zuby, lebo ja som sa naozaj o nich starala s týmito pásikmi. Ten, kto to nepoužíval, tak vám odporúčam vypoužívať to celé, aby ste naozaj videli ten efekt toho. A ešte, čo vám určite chcem povedať, je to, že si budete robiť túto bieliacu kúru 14-dňovú, tak prosím vás, skúste dodržiavať bielu dietu. Prečítajte si o tom na Google. Skratke je to, že nemôžete akoby piť priamo cez tie zuby, ja keď pijete espresso, farebné veci, ktoré tú zubnú sklovinu nafarbujú. Čiže keď chcete piť kávu, tak to pijte so slamkou, aby vám to neprechádzalo cez tie zuby a keď ju dopijete, hneď vyplachnite ústa vodou a takisto s hociakými jedlami, s vínom, s čokoládou, všetko, čo proste farbí zuby, by ste sa teda tomu mali vyhýbať počas tých 14 dní, aby ste mali ten efekt naozaj 120%.